jednou z najnáročnejších úloh, ktoré pred sebou hasiči majú. Zasahovať v náročných terénoch, veľkých požiaroch, aké máme bohužiaľ každoročne na Slovensku. Nedávno ste určite zachytili veľký požiar neďaleko Petliara, kde rovnako hasiči museli postupovať v ťažkom morskom teréne, len pomaly ťahať svoje hranice niekoľko stovák metrov, a pokiaľ to poveternostné podmienky dovolujú, množstvo vody, ktoré lokálne dokážu veľkou pomocou a dokáže nárazovo rýchly požiar uhasiť. Máme tu Jaroslava Švaka, ktorý na chvíľočku išiel samozrejme za kamarátmi na letisko. Teraz veľa sa môžeš pridať k našej letovej ukážke. Ďakujem za slovo. Toto už Filip povedal, I-17 vlakom alebo s motovakom podľa asi kapacity tohoto vlaku výrazný pomocník. Myslím, že to je riešenie problémov hlavne s lesnými požiarmi v nedostupnom teréne. Čiže mali ste možnosť vidieť praktické naplnenie tohoto vlaku od vrtuľníka do priestoru hasenia. Toto je teda nezastupiteľná úloha tohoto vrtuľníka, ktorý pochádza z vrtuľníkového krídla generálneho Ambruža z Prešova. Ale už máte možnosť pred sebou vidieť ďalšiu časť tejto aktívnej ukážky druhého vrtuľníka I-17, ktorý spúšťa po vlane záchranné družstvo do priestoru zásahu. Keď pozerám na takéto zvanovanie, vychádzame na mysel drop-down. Naši chlapci sú vycvičení, nehrozí ohrozenie proti leteckými raketami zo zeme.